Nemusel byť z neho herec a povedzme si otvorene, bolo by to v prípade herca Juraja Loja aj škoda. Chcel by totiž maliarom. Akvarel je niečo, čo jeho srdcu veľmi blízke. Seriálový boxerista Sloan prednedávnom našiel čas robiť to, čo ho naozaj baví. Maluje naozaj krásne obrázky. Vrátil som sa k malovaniu, takže to som tak po večeroch sa venoval malovaniu a konkrétne akvarelom. Koľko obrazov ste stihli namalovať? Obrazov? Tak obrazov ani jeden. No. Tak jak Picasso hovoril, že v deň, keď dokončím svoj obraz, skončím aj ja, tak ja sa toho držím. Ale tak všetky mám tak rozpracované. Ja to nemám tak, že teraz pracujem na jednom a kým to nedokončím, nejdem na druhý. Ja si tak akože priebežne, že na čo mám náladu, sa k tomu vraciam. A pre mňa je dobré mať taký odstup od toho obrazu. Maľovanie je jedna vec. Vedieť si ale správne namiešať farby, to chce zručnosť a tu Juraj má. A ja sa zdokonalím, či už v technike, alebo v nanášaní farieb a miešaní farieb. Čiže potom vidím, keď vidím nejakú nedokonalosť, tak zoberiem to a snažím sa to opraviť, pokiaľ sa to dá. Takže ja aj z tohto dôvodu vlastne mám viacero vecí rozpracovaných. A máte na to priestor nejaký u vás doma? Jedálenský stôl. Keď deti zaspia, tak zapnem si lampu, odpracem kvetinky a všetko, tam si proste dám svoje akvarely a tak si malujem. Ak to vie, možno sa maľbe bude časom Juraj venovať na profi úrovni. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Slovenská modelka úspešná vo svete ukázala životnú lásku, známu herečku. Obe krásne nevesty si môžete pozrieť na webe topstar.sk. Bola piatou najlepšou